Zdravím ťa, dnes si ukážeme, ako môžeš jednoducho spraviť fade na brade. Dnes si ukážeme stredný fade na brade. Stredný fade začínam v tejto úrovni. Na uchu si zvolím záchytný bod, aby som mal obidve strany rovnaké. Prvá línia, bez nástavca otvorená. Druhou líniou, nadstavec 3 mm otvorený. Poslednou líniou bude nadstavec 4,5 mm otvorený. Chcel by som zdôrazniť, že bradu nejdeme skracovať, ideme urobiť iba fade a predok si necháme dlhší a trocha ho iba zarovnáme. Teraz sa snažím fade napojiť na predok. Nadstavec 4,5 mm otočím do opačného smeru. Tým, že striham v opačnom smere, nadstavec mi zoberie menšiu dĺžku. Vrchnú časť fadeu vyholím na kožu pre väčší kontrast. Takže línie vo fade poznáme, budeme sa ich teraz snažiť vyčistiť a dať do prechodu. Prvú líniu vyčistím postupným zatváraním bez nástavca. Druhé línie sa postupne zbavím nadstavcom 3 mm zatvorený. Ďalej použijem nadstavec 1,5 mm, ktorý budem postupne zatvárať a zbavovať sa línie. Ďalej zarovnám všetky potrebné kontúry a mne osobne sa najviac páči, keď je táto bočná línia v pravom uhle. Ak máš nejaké otázky, kľudne mi napíš dole do komentu alebo na Instagrame, alebo ak máš nápad, čo by som mohol ďalšie natočiť. Ale myslím na vás, ktorí ste mi písali, čo by ste radi videli. Mal som pripravených modelov, len bohužiaľ dostali koronu, tak som to musel trošku preložiť, ale určite to všetko nahodím, takže daj odber, nech ti neunikne žiadne video. Môj kamarát by rád vyskúšal zvýraznenie kontúr. Opäť som zvolil airbrush na tekutú farbu a je to kvôli tomu, že sa mi s ňou ľahko manipuluje. Nemusím vôbec miešať nejakú farbu s peroxidom, ak chcem mať bradu zafarbenú viac, tak ju viac zastriekam, ak ju chcem mať jemnú, tak ju len tak jemne zastriekam. A táto farba vydrží pri bežnom umývaní 3 až 4 dní. Ak by ťa zaujímali barberské produkty, ktoré ti vedia zlepšiť alebo uľahčiť prácu, pozri si tento Instagramový účet, na ktorom nájdeš produkty, ktoré budú na našom e-shope.
Takže predok sme neskracovali, iba ho zarovnáme a mne sa osobne viac páči, keď je brada taká natiahnutá, predok je taký dlhší. Takže možno si všimol, ale chcel by som ti to rád ukázať, že kamarát si robieval bradu sám a túto bočnú kontúru si trochu zašiel viac a nie je to úplne do rovinky, do toho pravého uhlu. A tak sme sa rozhodli, že to necháme dorásť, ale je to iba kúsok do dokonalosti. Takže toto by bol fade na brade. Dúfam, že ti tieto jednoduché kroky pomohli. Kľudne mi daj vedieť, čo by si ako ďalší rád videl. Budem rád, ak mi dáš odber, aby sme mohli spoločne rásť. Zdraví ťa Pele a vidíme sa pri ďalšom videu.